drahé dámy, vzácni páni, šľachta, no i poddaní, zabavte sa spolu s nami na rytierskom turnaji. Turnaj, to je veľká sláva. Každý po ňom túži a vždy sa ho zúčastňujú vyberaní muži. Muži mocní, muži zdatní, Herkulovia sami, popri sláve chcú však získať priazeň cnostnej dámy. Štyri skúšky šikovnosti zdarne zdolať musia a rytierské klanie s drevcom natvrdo si skúsia. Turnavý maršal aj hľa počítadlo chystá, že vlajočky do neho patria, to je už vec istá. Kto ich najviac v zápolení, v skúškach rôznych uchváti, tomu trofej turnajová čelo slávou pozláti. Ale teraz, dámy páni, dozrel nám ten pravý čas pozvať týchto mužov skvelých s družinami medzi nás. Svätý Michal Satanovi neraz vytrel zraky a aj tu hľa, rytier Michal, bojovník je taký. Mocný sťabík v jeho erbe slúži kráľu verne, ale k deťom, biedným vdovám, vždy sa chová mierne. Rytier Michal a jeho heslo? Česť a sláva! Bielý lev, čo v modrom poli odvážne sa spína, ten nám muža menom Jozef živo pripomína. Rytier Jozef pred krivdami roky ľud svoj bráni a tie miesto vyslúžil si medzi vami, páni. Rytier Jozef a jeho heslo? Vpred so srdcom leva! Holub? No aj vlčík čierny. Tak to sú už znaky, čo si v erbe pyšne nosí Štefan Bystrozraký. Svetožiera hoď mu chýba, až umával Štefan kráľ, bojom sa však nevyhýba, bitky mnohé prekonal. Rytier Štefan a jeho heslo? Odvaha najlepší štít. Zelená tá nádej značí a berme si príklad z vlastností, čo krášľa muža menom cnostný Richard. Poznám mnohé sveta kraje, diaľné mestá videl už. Vo Francii bojoval a zabil draka, smelý muž. Rytier Richard a jeho heslo? Nech zhynie magu stúpi. Každý z nich je v niečom iný. Každý v niečom lepší je, ale potlesk burácavý rovnako ich zahreje. Vyberte si teda toho, ktorý sa vám páči a na slávu volajte mu, čo vám Herkul ráči. Povzbudzujte, krište, dúpte a tlieskajte o 106. Vaše hlasy nad kolbiskom do dialáv sa budú.